tak ako že pomaličky môžeme začať. Tak začni. V našom štúdiu je Matej Tóth, slovenský chodec. Dobrý deň, pozdravujem všetkých divákov rádia. Pardon, môžeme začať znova. Skúšte ma oholené stehná. Holíš si nohy napríklad? Napríklad áno. Ja, hej, aj keď... tu stehná? Aj. A povedz, že úsmev má sympatický. A máš sympatický úsmev, ti musím povedať. Preto si sa pýtal, či som ženatý, hej? U nás v štúdiu máme našich slovenských reprezentantov Juraj Tár a Erik Vlček. Vítajte. Ahoj, čau. Oslovuj ich opačne. Počúvaj ma, Erik. Ešte poď bližšie na mikrofón. Nie, Ďuro, Erik. Pekné ráno želáme všetkým poslucháčom. Našim hosťom je slovenský strelec, traper Erik Varga. Strieľam v športovej strieľbe, disciplíne trap. Aha. Presné pomenovanie tohto športu. Ťukni mu do ramena, že nehovor. To je super. Vydrž. Rozhovor pod vianočným stromčekom so Sašom Slavkovským, našim úspešným vodnoslalomárskym reprezentantom. Sašo, čo pre teba toto obdobie znamená? Bližšie k sebe si daj, Sašu. Takže v podstate... Výborne, ešte bližšie, ešte bližšie. Je spojená s tým očakávaním snehu. Ríšo, vítaj, ahoj, ako sa máš v týchto dňoch? A skáž mu do toho a napravaj mikrofón. Fantasticky, výborne, ďakujem za pozvanie, strašne rád som vás tu prišiel pozrieť. A povedz mu, že povedz loď. Povedz slovo loď. Loď. Ešte tak krajšie. Loď. Do p***y choď. Člok alebo loďka. Loď. A zatlieskaj. Loď. Toto jo, to posledné bolo perfektné. Trošku ťa poprosím, kamerman. Díky. Zdraví. Snažím sa teda pomôcť v rámci udržby ciest. Ríšo, nepáči sa mi, že si vymýšľaš. Takže ako to mi bere veľmi veľa času tréningu. Ja si teraz vymýšľaš, ale... Ríšo. Lebo ty sa aj fasi nevymýšľaš. Ručička. Teraz si ako si v tréningovom procese? Áno, dneska som absolvoval dosť náročný test na 5x2 km. Dobre, a ten Curych, ak si na to tak spomenieš, na tú medailu, čo bol taký kľúčový moment? Na trati asi to, že som si správne rozložil sily, čo je asi základ pri 50 km. Počkaj, sekunda. A robím rozhovor teraz. Pohľadkaj ho. Ja sa ti budem venovať, hej? Dobre? Aký je? Perfektný, milý, strašný. To sa bál, že ako bude. Tie prvé úspechy boli vo štvorkajaku, čo sme dlho jazdili. Junior, teraz sa brutálne začne vrtať v nose. Normálne polakeť. Výsledky alebo úspechy sú vo štvorkajaku. A nemilia si vás? Vôbec. Iba ty občas. Jak ty občas? Ty teraz občas. Že čo? Že tak, no. Pozri sa. Ešte vyber nejaký.